Nejvýchodnější část Slovenska návštěvníci téměř neznají, a to navzdory divoké přírodě a množství atrakcí. Starosta obce Ulič je na ně hrdý. Nachádzame sa na Arpádovej línii, to je obranná línia, ktorá bola postavená v druhej svetovej vojne. Toto územie patrilo pod Maďarskú republiku. Maďari túto líniu za projektovania pána generála Arpáda postavili proti ruským alebo sovietským vojskám. Sú to posledné zvyšky Arpádovej línii na slovenskom území. Ďalej pokračuje na Ukrajinu a až do Rumunska. Na našom území alebo katastri našej obce sa zachovalo 6 strielní a jeden bunker už v dosť zlom stave. Ostatné boli vyhodené po druhej svetovej vojne do vzduchu. Artefakty z druhé světové války nejsou jediné, které v okolí obce Ulič uvidíme. Je toho mnohem víc. Například minigalerie dřevěných kostelíků. Sú to drevené kostolíky, ktoré sa nachádzajú alebo sa nachádzali v Ulickej doline. Z niektorých sa zachovali iba fotky, z niektorých iba maľby a podľa nich sme v našej chráni dielni vyrobili týchto 9 drevených replík. Potom je to rusínsky slovník pod holým nebom, kde si môžu ľudia prečítať slova alebo preložiť slova z miestneho nárečia rusínskeho. Čarodějnice, malá rybka či zárubeň, to je jen malý zlomek zkresleného slovensko-rusínského slovníku. A aby toho nebylo málo, zelený žabák vás přivítá při vstupu do pohádkové krajiny plné dřevěných postaviček. Informační panel nabízí další místa z tohoto regionu, které byste, pokud už jste tady, měli navštívit. Na samém konci pohádkové zahrady se dozvíte například i to, že Poloniny jsou nejtmavším místem na Slovensku. Tuto informaci si přečtete na tabulce, která je ale umístěna vzhůru nohama. Trocha recese nikdy neuškodí. Pokud máte rádi náročnější túry, vydejte se do nedalekého Národního parku Poloniny do rezervace Rožok. UNESCO tuto dubovo-jedlovou lokalitu zařadilo mezi světové přírodní dědictví. Nás po pralese provázel pracovník Správy Národního parku Poloniny Milan Piroš, který se o zdejší nedotčenou přírodu stará. Medzi také dôležité súčasti pralesovitých formácií je aj mŕtve drevo. Všade okolo nás tu vidíme mŕtve drevo jednak ležiace, jednak stojace, v rôznom štádiu rozkladu a musíme si uvedomiť, že to je neskutočná alebo nenahraditeľná súčasť týchto prírodných ekosystémov, lebo poskytuje nielen ubytové, ale potrebné možnosti pre rôzne spektrum rastlín a živočíchov.
Tak jednou z našich povinností je aj okrem klasického vyznačenia stĺpmi hraničnými označiť aj obvodovú hranicu rezervácie. Za nami je možno vidieť ten typický znak. Sú to vlastne dva pruhy v šírke 5 cm, ktoré sú nad sebou. Vrchný je celý a spodný je polovičný tak, že návštevník, ktorý je v prírodnej rezervácii, vidí iba jednu časť. Návštevník, ktorý chádza do prírodnej rezervácie, vidí vlastne dva pruhy nad sebou. Nakoľko tento turistický chodník plánujeme zriadiť my, čiže my budeme zriaďovateľom, aj následná starostlivosť bude v našej režii. Celkovo je v pláne osadiť 6 tabuľ informačných. Tento naučný chodník bude samoobslužný, ale samozrejme na požiadanie aj s našim doprovodom. A následne kompletná starostlivosť bude takisto v našej režii.